Zdravím priatelia, pripravil som si pre vás ďalšie video vo forme Cvičte so mnou. Nakoľko prvé video malo brutálny ohlas, kde mám pocit už teda 2700 videní a som vám za to fakt veľmi vďačný. A dostal som pozitívne aj negatívne ohlasy, ale ideme ďalej. Takže som si pre vás tentokrát pripravil sadu plankov, tak si poďme jednotlivé cviky ukázať. Prvý cvik bude doska. To znamená, že nemáme prepadnutý chrbát, máme pevný, to je pevný drik aj brucho, stehná, zadok. Druhý cvik bude bočný, nechcem povedať, aby ste mali panvu dolu ani príliš hore, pekne v jednej rovine. Takisto si ukážeme druhá strana. Tretí cvik bude dotyk kolena a lakťu. Štvrtý budeme kmitať, máme striedavý pohyb, vlastne skákať. Máme obľúbený cvik, je tzv. Vyťahovanie ovládača spod gauča. Takisto druhá strana. Sme si ukázali jednotlivé cviky. Teraz poďme na to. Takisto používam jednu aplikáciu Timer, kde si vlastne zadáme počet cvikov, koľko budeme cvičiť, aké pauzy budeme medzi cvikmi a podobne. Takisto všetky tieto opakovania a počet pauzy si vám uvedem dole pod videom aj aplikáciu, ktorú používam. Takže ak ste pripravení, môžeme začať za 5, 4, 3, 2, 1. 30 sekúnd. Držíme v doske. Dýchame. Držíme. Medicvik máme 20 sekúnd pre začiatočníkov, takže za chvíľku sa pripravíme a pojeme bočný plank. Veľmi ma teší, že so mnou trénujete a cvičíme, takže pripravíme sa za 5. Dýchame. Nechcem povedať, aby šiel tam hore, ani dole, ani dopredu, nikde, proste som zároveň dosky. A držíme 13 sekúnd ešte. 10. 5. Na chvíľku pauzičku, potom sa presunieme na druhý bok. Ak sa vám toto video páči, mi dajte like alebo dislike, prípadne mi napíšte do komentárov, aké sú vaše názory alebo proste čokoľvek. Aby vám prípadne neodišlo ďalšie video, tak mi dajte. Ako som spomínal, ak sa vám video páči, tak mi dajte odoberať, aby vám ďalšie video neuniklo. Že pripravíme sa na ďalší cvik. To je tzv. Plank do tých kolena lakťu. Takže pripravíme sa za 5, 4, 3. Sekund. Výborné.
Ďalší cvik, čo sme si ukázali, bude nasledovať doske, budeme preskokovať. Takže pripravíme sa na celú chvíľu, nejakých 5 sekúnd. A ideme. Vzdávame to, pokračujeme ďalej. Poďte zároveň so mnou. 60 sekúnd. OK. Ďalší cvik bude tzv. Vyťahovanie ovládača spod gauča. Za chvíľku sa pripravíme. Pozor. Sekúnd. Okay. Pristupujeme na druhej strane, takže sa pripravíme čo chvíľa. Nejakých 10 sekúnd. Tým, že za 3, 2, 1. Ukážeme si ešte jeden posledný cvik. Ešte teraz oddychujeme nejakých 40 sekúnd. Potom budeme pokračovať ešte nejak dvakrát celý tento cyklus. To znamená, že vlastne pod videom vám ukážem, vám rozpíšem tieto jednotlivé cviky na ľahkú úroveň s tým, že aké tam budú pauzičky medzi cvikmi, koľko sekúnd budete cvičiť. Takisto pre ľahkú, strednú a náročnú kategóriu. Pripravíme sa, pozor, štart. – 30 sekúnd držíme, dýchame. Výborné. Pripravíme na ten druhý cvik, vlastne v plenku na boku. Tak čo chvíľu začíname, nejakých 10 sekúnd. My sa vydýchame, poprípadne sa napijeme vody. A začíname za 5, 4, 3. Nejakých 5 sekúnd, 6, 5, 4. Super. Prípadne potom na konci videa mi napíšte, že či to bol pre vás náročný tréning alebo ťažší. Pokiaľ bude náročný, tak vám pripravím niečo úplne jednoduché, čo zvládne úplne každý. Takže pripravím sa za 5, 4, 3.
pauzička a pokračujeme ďalej s tým, že máme teraz kolena dotyk ľahťu, takže sa pripravíme za 5, 4, 3, 4. Budeme plank, kde budeme nohami skákať od seba k sebe. Chvíľku sa pripravíme, vydýchajte, napíte sa vody a začíname. 3, 3. Teraz ležíme na gauči, ideme vyberať jalku spod gauča. Si to môžete natrénovať tu. So mnou. Dúfam, že ste rovnako zapotení ako ja. Používajte si to rovnako. Poďme na to. 3, 1. Posledný cvik, potom si spravíme ešte jeden cyklus, teda ešte všetkých tých 7 cvikov. Vypravíme sa na chvíľočku. 3, 2. Teraz si oddychneme 40 sekúnd. Pripravíme sa na posledné kolo, ktoré nás spoločne čaká. Ešte máme 22 sekúnd. Vydýchajte a o chvíľku začíname. Pripravíme sa za nejakých 8 sekúnd. 5, 4, 3, 2. Do tejto série dajte úplne všetko. Je to posledná. Nám toho veľa nezostáva. Čo vám kľudne so mnou ďalej pokračujte. Začíname za 8 sekúnd. 6, 5, 4.
zase. Výborné. Dúfam, že väčšina z vás vytrvala, pokračujete spolu so mnou ďalej, pokiaľ nie, nevadí. Kľudne cvičte toto video niekoľkokrát denne, kľudne 2-3 krát do týždňa. Až pokračujem ďalej. Výborné, už mám posledných 5 cvikov do konca. Trochu začíname. Krátku dobu. Pripravujeme sa. Pozor. Výborné. Budeme teraz preskakovať na nohy, 5 sekúnd začneme. Výborné, posledné 2 cviky, vyťahovanie spod gauča. Čiže na konci videa môžete napísať vaše pocity, dojmy, ako sa cítite, prípadne je to ťažké alebo ľahké. Čiže pripravíme sa. Posledný cvik. Začína za 10 sekúnd. 8, 7, 6. Výborne, máte za sebou. Takže ak sa vám video páčilo, dajte mi like, dislike, prípadne dajte video odoberať, aby vám ďalšie video neuniklo. A dole do komentárov môžete napísať čokoľvek, čo by ste chceli. A následne sa teším na ďalšie video s vami. Čaute.